odmietla ponuku nafotiť do Playboyu. Can I have one water? A bola tam jedna zberačka bez nohy. Ahojte, moje meno je Romana Tabak, som mama, politička a športovkyňa. Lutovali ste niekedy, že ste kandidovali za hnutie Igora Matoviča? Nelutovala, lebo ak by som sa vrátila naspäť do toho času, opäť by som prijala túto ponuku, ale veľmi mi je ľúto, ako sa zmenil počas tých rokov a veľmi ma tým prekvapil. Ale jedno viem, že ak by ma nevyhodili, tak by som odišla sama. Na sociálnych sieťach hovoríte aj o ženských témach. Ako by sa mali posilniť práva žien? Wow. To je veľmi obsiahla otázka, veľmi taká zložitá. Na Slovensku už len to poviem, aby mali slobodné matky výhodné pracovné miesta napríklad. Ako znášate, že ste často inšpiráciou pre vtipy a memečka? Ja vám poviem, že ak idete do politiky, vy si to musíte rátať a vždy ma poteší, ak je to niečo smiešné a ľudia sa pri tom zasmejú. Že radšej, že som ten typ, že ľudia majú z toho dobrú náladu, ako by mali na mňa nejako nadávať. A hlavne ja viem, že ktoré zákony som predložila, aké boli schválené a to ma teší, že ja za sebou mám tú robotu, takže majú právo sa na mne niekedy zasmiať. Týmto pádalo to proste, to je súčasť politiky. Je. Viacero politikov sa určite s týmto stretáva, takmer všetci. Ktoré je vaše obľúbené memečko u vás? Viete, čo moje úplne najobľúbenejšie je to otužovacie memečko. Lebo všetci si z toho robia srandu, ale taký ten význam a to posolstvo je, že to otužovanie je pre vás veľmi dobré, aj pre fyzické, aj mentálne zdravie. Vždy, keď to vidím, že si z toho robia srandu, si hovorím, že ale určite niekoho napadne, že ja sa skúsim začať otužovať a podľa mňa, ak to hoci ktorý z vás vyskúša, tak bude sa cítiť oveľa lepšie. Ja mám za sebou jednu sezónu a môžem potvrdiť. No, je to akože, je to úžasné. Čo vo svojom živote ľutujete? Čo ľutujem? Skôr, že čo neľutujem, by som povedala. Viete čo, ja neľutujem, že som odmietla ponuku nafotiť do Playboyu, keď som mala okolo 20 rokov. Dostala som ponuku a som povedala, že nie. A to si myslím, že ak by som to nafotila, tak dneska by som v politike nebola. To áno, človek musí myslieť dopredu. Hej, musí myslieť dopredu a hlavne ja nie som ten typ, že by som sa nejako rada fotila náha, podľa mňa to má zostať za dverami. A aký je podľa vás zmysel života? Čo je zmysel života? Ja si myslím, že cítiť sa spokojne a byť šťastný a hlavne prijať v živote, že utrpenie je súčasťou života. Proste nebať sa bolesti, nebať sa utrpenia. Proste, ja keď som skončila s tenisom, čo bolo môj život, tak ja som trpela skoro 8 rokov. Kúsa, to bolo veľmi ťažké, ale ma to veľmi naučilo, takže netreba sa vyhýbať bolesti a utrpenia, lebo každý jeden z nás si nesieme svoj kríž. Čo by ste odkázali ženám, ktoré chcú ísť do politiky? No, aby mali hrošiu kožu a aby boli pripravené, že aj keď niečo urobia dobre, alebo ak sa im náhodou schváli dobrý zákon, tak tam bude tá kritika a vždy budú negatívne ohlasy. Určite nech nejdú ženy do politiky, ktoré sú rozmaznané, ktoré sú z cukru. Ja by som si naviac odporúčila športovkyňam, aby išli do politiky, lebo vy ste vlastne naučená prehrávať a na tú politiku musíte mať proste hrubú kožu. A ja ju mám. Rozbili ste niekedy od zlosti tenisovú raketu? A ak áno, pri akej príležitosti? Nie jedno. A ja som mala s tým problém, keď som mala možno od 12 rokov to začalo, že vlastne tým, že ja nerada prehrávam, tak som začala lámať tie rakety. Potom som sa vlastne s tým vyrovnala, že som na sebe pracovala, takže som sa vedela ukludniť. Potom sa to opäť vrátilo, keď som mala okolo 20 rokov. Ale už nebolo to, že keď zlomím raketu, že prehrám zápas. Vedela som sa naučiť, že keď zlomím raketu, si vybijem tie nervy a naspäť, že ma to ešte posilní. Ale na jednom turnaji v Rotterdame, v Holandsku, som prehrala druhý set a na to v živote nezabudnem, som prišla k lavičke. Nová raketa bola oprená o lavičku a ja som ju nohou zlomila. To bolo normálne karate. A to neviete, že odkiaľ to prišlo, ale to môže... A teraz tá raketa, a teraz kúkam na trenu, že ty... Zlomila raketu nohou. A to vie vyvolať vo vás len ten šport.
Áno. No ale je veľmi dôležité aj pre ostatných športovcov, že áno, treba si vybiť zlosť, ale aby to potom bolo v prospech vášho zápasu. A to som sa naučila a to je tak doteraz, že si vybijem nervy, ale viem, že ma to posilne, že ma to dá dole. Čo najbizárnejšie ste zažili v tenise? Čo sa mi najbizárnejšie stalo, bolo, že som bola na US Open v New Yorku a bola tam jedna zberačka bez nohy. A hovorím trénerovi, že tréner, že wow, že klobúk dole, že ešte zbiera lopty a hovorím ju, že pán tréner, že prosím, nohu nemám na zápase. A vyhodila som to z hlavy a hrala som na Grand Centri, to bol jeden z najväčších kurtov, som bola pripravená, proste už nastavená na zápas. A si pamätám, že začal zápas, ja som si sadla a ešte niečo som si robila s úterakom a hovorím, že oh, can I have one water? A teraz počujem ten zvuk, taký ten vrzgajúci zvuk a teraz ona ku mne dokračala na tej nohe, teda s tou protézou. A ja som z toho bola úplne, ona mi podala tú vodu a teraz tréner mi presne hovorí, že Romana, že v tom momente, že ty si úplne bola mimo. Ja som sa rozplakala, mne to bolo strašne ľúto. Počas zápasu, jak sme začali hrať, to proste vôbec som nevnímala. Ona celý čas zbierala lopty iba na sieti tým, že nemohla možno robiť ten predozadný pohyb. A ja celý čas počas toho zápasu som rozmýšľala, že prečo ja mám bojovať na kurte, keď ona nemá nohu a mne to je ľúto a prečo sa jej to stalo takej mladej. A ja som ten zápas prehrala do hodiny nejak 6-2, 6-4 proti Američanke, ktorú by som normálne vedela poraziť. A napríklad na US Open, to je asi jediný Grand Slam, kde pozývajú všelijakých zberačov. A takto tam bol minulý rok jeden veterán tiež bez ruky alebo bez nohy. A to je podľa mňa to je strašne destruction pre tých hráčov. Ja sa divím, že takýchto zberačov im dávajú takúto možnosť pre mňa. Akože ja som kvôli tomu prehrala za Open. Mala by umelá inteligencia nahradiť politikov? Určite nie. Či nie tak, ako by nemali nahradiť učebnice, tablety, proste treba tam určite zachovať ten osobný kontakt a tak, ako by nemali nahradiť, ja neviem, ľudí, stroje, takže treba podľa mňa stále ten osobný kontakt. Olano alebo Sme rodina? Sme rodina. Federer alebo Nadal? Federer. Môj tým. Vynikajú to. Kto je väčší fešák, Matovič alebo Kolár? Viete čo, oni sú obidva, akože fešáci iš, ale ak by som musela ísť, že s jedným na večeru, tak neviem, viete čo, že 50 na 50. Vážne. Keby fakt jedného máte vybrať. Fakt, že jedného jedného. Ale kam? Že... No počkajte, ani jedného je nejako nešportuje. Ale kto je väčší fešák? Že... Ja neviem. Ja neviem. Vážne, my sa akože oni obidvaja sa mi dajú taký rovnaký. Rovnako fešácky. Rovnako fešácky. Akože sú fešáci, keď neviete, že čo majú sa sa. TikTok alebo Instagram? TikTok. To ma bolo viac baviť. Svetový mier alebo byť prezidentka Slovenskej republiky? Svetový mier. Určite. Anna Záborská alebo Jana Bito Cigániková? Anna Záborská, double two. Som nečakal. Šport alebo politika? Ale myslíte profesionálny šport? Profesionálny šport, profesionálna politika. Viete čo, obidve ma veľmi bavia. To je... Keby jedno? Som bola stopená pre šport a pre politiku. Nie, viete čo, tak teraz v tomto období ako matka by som si vybrala politiku, ako bezdetná by som si vybrala šport. Perfektne. Prvé nakreslite svoj autoportrét. Môj autoportrét? Mhm. Ja teraz vlasy nebudem mať, nevadím. Robím si krk. A tuto pri oku, ja mám takú šošovicu, to mám strašne rada. Uvidíme, či bude pri oku. Ja. Wow, pozrite. No ale akože... Wow! To som nečakal, ešte tú šošovicu. Sice bez tých vlasov, ale... Jedno oko na divoko. Jedno oko Čína, druhé USA. Zrejme, jak pán poslanec Klosár, viete, ktorý to je? Od Kotlebovcu. Jaj, ježiš. To je jak tá hyena z Levyho kráľa. Ďalšie, nakreslíte znak Slovenskej republiky. Prečo to preruším? Potom neviem, kde som. Čas neviem, no. Kde som. Čo sa strátil? O to lepšie. Teraz už vôbec neviem, kde som. Takto. Takto, kľudne si pozrite. Not better at all. Ale dobre.
to by bol hriech nedať, tenisovú raketu. Toto? Wow, ja sa nepozerám náhodou. No to je moja otázka, nepozeráte sa náhodou, je to dobre nasprejované. Nepozerám sa, vážne. Ale častokrát sa nám stáva, že veľmi dobre to ľudia nakreslia. Áno. A ja som veľmi z toho prekvapený vždy, že ako je to možné. Akože toto je, wow. Ďakujem, že ste sledovali reláciu Po lopate a nezabúdajte sa otužovať a každé ráno si povedať pred zrkadlom, som múdra, milá a dôležitá.